Našli ste niekoho, kto je bol vašim zodpovedným zástupcom a spĺňa vôbec podmienky? Minimálny vek 18 rokov, bezúhonnosť, spôsobilosť na právne úkony a bydlisko na území Slovenskej republiky alebo iné oprávnenie na pobyt. A spomínanú odbornú spôsobilosť na prevádzkovanie remeselnej alebo viazanej živnosti. Tá sa preukazuje výučným listom alebo praxou v danom odbore. Ale pozor, zodpovedný zástupca musí mať s vami uzavretú pracovnú zmluvu. Dohody o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru nestačia. Výnimka z pracovného pomeru platí pre manžela, príbuzného v priamom rade alebo súrodenca. Pri právnickej osobe spoločník alebo člen môže byť zodpovedným zástupcom aj bez pracovnej zmluvy. A kto ním v žiadnom prípade byť nemôže? Člen dozornej rady, prípadne iného kontrolného orgánu a osoba, ktorej bolo zrušené živnostenské oprávnenie. V ďalšom videu vám poviem, ako zodpovedného zástupcu správne ustanoviť. Ak nechcete zmeškať ďalšie praktické právne rady pre podnikateľov, sledujte môj profil. Podrobnosti nájdete v článku na mojom LinkedIn profile.